Dieser J12, 12 Zylinder mit 10 Liter Hubraum. Vladislav Novák und Roger Davot. Oh, na, der ist nicht da. Nee, der steht da. Ça va? Ça va bien? Bonsoir, monsieur. Vladislav Novák prišiel na tomto aute vyrobenom v roku 1934, dostane cenu podpredsedu predstavenstva slovenských liečebných kúpeľov Piešťany Viliama Mikuláša. A kým sa budú ceny odovzdávať, ja sa spýtam pána Nováka. Pán Novák, všimol som si, že toto auto je unikátne predovšetkým tým, čo má pod tou kapotou. Toto je asi auto s najväčším objemom motora, ktoré tu je. Dá se říct, že asi ano, protože firma Hispano Suiza vyrobila pouze 100 kusů těchto aut, ale s tímhle krátkým rozhovorem pouze 8 kusů a z těch 8 kusů se dochovaly pouze 4. A ten objem toho motora? Tak je to ten menší, protože pak se dělal ještě 11,5 litra, toto je jenom 10 litr z 12 válci. Vyloženě úsporné autíčko. Zhruba těch 30 litrů na 100. Čiže vydrží vám nádrž, kým zídete dolu z tej točny? No, spíš zájem soustavně sponzory na benzín. Počuli ste, ak máte chuť sponzorovať 10-litrový motor, ale na pohľad naozaj nádherný kúsok. A ono to má dosť spoločného aj s tým autom, ktoré odišlo pred chvíľočkou, ale to si vysvetlíme neskôr. Toto auto získalo cenu spoločnosti Respekt. Odovzdávať ju bude inžinierka Eva Juristová. A ja poviem, že je to Škoda 860 z roku 1929. Michal Smrečanský za volantom, spolujazdkyňou je Katarína Smrečanská. Der Spezialpreis der Firma Respekt, das ist der Hauptsponsor dieser Veranstaltung, geht an diesen Škoda 860, Baujahr 1929, 8-Zylinder, 3,9 Liter Hubraum. Pán Smrečanský, spýtam sa, na Škodovku je toto veľmi veľké auto. Tak najväčšie, ako je vyrobila Škodovka. Počul som, že to má čosi spoločné s tým Hispanom Suiza, ktoré to bolo pred chvíľočkou. Hispano bolo predchodca týchto aut. Škodovky vlastne začali vyrábať v Československu ako nástupca tohto auta. Čiže je to vlastne niečo ako licencia dnešná Hispano Suiza? Áno, niečo také podobné. A je to také pohodlné? Myslím si, že tá Hispana je troška dokonalejšie. Ale na pohľad naozaj vyzerá krásne. Auto reštaurované, alebo respektíve dovezené bolo v roku 1986 a do takejto podoby ho dotiahli v roku 2012. Ako nové. Škoda reflektorov má veľmi zaujímavú históriu, takisto dostane cenu, ale tentoraz ste o tej cene rozhodli vy, diváci, ktorí ste tu v priebehu dňa boli na Kúpeľnom ostrove a mohli ste hlasovať za auto, ktoré sa vám najviac páči. Tak si predstavte, toto sa vám najviac páči. Horch 930 Cabriolet z roku 1939. Martin Neubeller a Juraj Cienky. Der Spezialpreis des Publikums geht an diesen Horch 930 Cabrio, Baujahr 39, 8-Zylinder, 2 Liter Hubraum und der Inhaber ist Martin Neubeller. Im Auto sitzt auch Herr Juraj Cienky. Pán Neubeller, keďže diváci vybrali vaše auto ako najkrajšie z tohto ročných piešťanských zlatých stúch, odmeníme divákov. Ja vás poprosím, aby ste vyžrebovali zo všetkých tých hlasovacích lístkov 3 šťastlivcov, ktorí dostanú od organizátorov piešťanských zlatých stúch ceny. Čiže najprv prvého, počkajte, teraz som zistil, že 2 ruky sú